Ahojte, volám sa Henrieta Farkašová a som zrakovo znevýhodnená paralympická športovkyňa. Tieto lyžiarky čo skoro vymením za podobné tanečné topánky a namiesto rytmu v bránach sa budem snažiť dostať do tanečného rytmu na parkete. Je mi veľkou cťou, že môžem byť tiež súčasťou Let's Dance. Je to pre mňa veľká výzva po každej stránke. Mám pred ňou rešpekt a už teraz, keď si spomeniem na svoje budúce účinkovanie, cítim stres, ale zároveň sa veľmi teším na nové skúsenosti a nové zážitky. Verím, že tak ako doteraz na sahoch, tak aj tu sa mi podarí dobre reprezentovať paralympionikov a ľudí so zdravotným znevýhodnením. Tak mi držte palce.